Ahojte všetci, vítam vás po dlhšej dobe pri novom videu. A dneska to máme video, ktoré som natáčala ešte v lete. Bude ich viac takých, čo takto retrospektívne vyjde. Dúfam, že vám to nevadí. Každopádne v lete, keď som bola u mojej tety, tak sme vyrábali veci z starej alebo nepoužívanej z nejakého dôvodu rifľoviny. A ja som vlastne narazila na Instagrame na video, kde zo starých nohavíc vyrobili taký zaujímavý top. A chcela som to vyskúšať, lebo to vyzeralo dosť jednoducho a som si hovorila, že to podľa mňa nebude fungovať, čo možno aj bola celkom pravda. Každopádne v tomto videu uvidíte taký priebeh toho, ako sa nám to podarilo a môžete to zobrať ako taký tip na vytvorenie, len dopredu upozorňujem, že nie je to tak jednoduché ako v tom videu, ale môžete pozorovať, ako sa to podarilo nám a môžem to odporúčiť, pretože tieto topíky, alebo ako to nazvať, nosím a veľmi sa mi páčia a myslím si, že to tak ozvláštni ten outfit a je to niečo, čo nikto iný nebude mať, takže keď ste taký typ človeka, čo radi nosíte niečo jedinečné a chcete možno nejakým spôsobom vynikať, tak si myslím, že toto je pre vás. Takže sledujte toto video a ja vám teraz ešte dám takú krátku prehliadku nejakých outfitov, ktoré som za tú dobu, čo to používam od toho leta, vymyslela. Prvým krokom je vybrať nohavice, z ktorých by ste tieto topy mohli vytvoriť. Ja som zvolila také, ktoré som z nejakého dôvodu nenosila, alebo mi neboli až také pohodlné. Kľudne vyberte aj také, ktoré sú možno nejakým spôsobom natrhnuté a tak podobne. A je to podľa mňa super využiť to takto. Samotnú úpravu som začala tým, že som si zašpendlila nohavice spolu a predkreslila som si, kde ich chcem cca vystrihnúť a budete môcť vidieť, že to bolo veľmi, veľmi od oka a tie prvé pokusy boli strašne krivé, takže už len to potom treba proste nejak dostrihať, aby to nejako schopne vyzeralo a dostali ste z toho cca ten tvar, ktorý by ste si predstavovali. Priebežné skúšanie. Ja inak nie som spokojná s tým, jak vyzerám dneska. Neviem, čo potom tam vystrihám z toho. Boríš, tak čo? Ale to lepto vyzerá opačne. Priebežné skúšania sú dôležité, aby sme prišli na to, že nám to príde, že to vyzerá lepšie z tej druhej strany, takže sme to potom robili teda v tomto štýle. No a teda robili sme vlastne dva tieto topy súčasne, takže tuto sme robili vlastne z druhých nohavíc. My sme teda oba topy upravovali ešte tým, že sme tam robili akoby takéto záševky, ak sa to tak povie, pretože mi boli hrozne veľké, takže treba si to upraviť naozaj už na tú svoju mieru, môžete sa inšpirovať nami, my sme to potom takto prešívali ešte na stroji, aby sme to zmenšili a aby to proste lepšie sedelo. Keď už sme mali top zúžený, tak sme rozmýšľali nad tým, že ako vymyslieť tie popruhy, no a nakoniec sme použili takéto tiež riflové prúžky, ktoré sme vlastne pomocou stroja tam našili. Z jednej strany sme teda tie popruhy prišili napevno a na druhú sme vymysleli takýto systém takého toho zapínacieho gombíka, aby vlastne tá manipulácia s týmto topom a to obliekanie proste bolo čo najjednoduchšie. Na vrch sme ešte vybrali takýto pekný gombík, aby sme urobili ten top krajším.
Čo sa týka nášho druhého topu, ten sme robili pomerne podobne, avšak tento sme nechali z tej pôvodnej strany, ako to bolo aj v tom videu. Tiež sme tam teda robili tieto záševky, aby sme ho zmenšili, nakoľko tiež bol dosť veľký. A tentokrát popruhy sme takto vystrihli tiež vlastne z tých riflí a nechali sme ich tak, ani sme to nejako neobšívali, ani nič. Takže sme to nechali tak voľne, že sa to potom časom proste trošku bude strapkať. Ďakujem vám veľmi pekne za zliadnutie tohto videa a my sa určite vidíme pri nejakom ďalšom videu. Neviem úplne presne kedy, ale určite sa vidíme.